Ahojte, toto je 1. apríl. Pozrite si, čo som nachystala na Segru. Je trošku v hororovejšom podaní, ale bude to sranda. Takže keď pôjde po šípkach, je to tu celé oblepené lepiacou. Počkaj, musíme to zasvietiť, lebo to nebude vidno. Toto celé oblepené. A čo je tu? Ten nožík som urobila ľahkom, hej, ale bola to vážne sranda. A tu na ňu bude čakať jej sestrička. Je to kečup, aj vonia to ako kečup, ale tu si láhnem. Je to ľadová voda, preboha. A celé toto bude od kečupu, teda krví. Ja som celá tiež takto v onom, akože mám v zrkadle. Ja som tiež celá v červenom, som celá červená. Aj túto som si dala lak, to je všetko lak a je to hrozne zaschnuté. Na ruke mám, aj osadkaná som, celé nohy mám. Dúfam, že to zabere a za chvíľu už príde, takže musím končiť. Čaute!